Ale tu mi to Rýchlo. Dobre, super, poď. Takže využívam chvíľku. Chcem vás, vážení priateľi, informovať o požadným útoku pokusy, ktorý sa žení 32.18, ktorý sa muži 27.08. Komu? Ženy mali 32? Dobre, boli. Polo má prvé družstvo 27.08, polo má ženy 44.29, polo má družstvo muži 37.97, Ošo ženy 42.01, Ošo družstvo muži neplatný pokus. Brezovička muži 28.46. Čo sa týka štafiet 8x50 metrov, tak krivaní muži 97.37, krivaní ženy 105.88, ktorí sa ženy majú už obidva pokusy štafete splnené, 102.57 a druhý pokus 82.31. Pridaj, Terka, pridaj! Dávaj! Lepší čas 82.31. Polo má prvé družstvo 99.69. Dobre, Paula, výborne. A to? Super!